určite nie. Dobre, áno. Tak to už mám už 7 otázok na Mišu Kocianovú. Držíme palce. Dobre, idem teda za ňou už, alebo teda ona ide za nami. Takže dámy a páni, naozaj top modelka Miša Kocianová bude teraz hosťom Adela Show. Michaela Kocianová, po svete hviezda, doma takmer neznáma. Modelingu sa venuje od svojich 16 a dnes patrí do top 50 najlepších modeliek sveta. Na konte má spoluprácu s mnohými renomovanými módnymi tvorcami a je jedným z legendárnych anielov značky Victoria's Secret. V minulosti jej vraj dvoril Brad Pitt, len nedávno prežila krátku aféru s ex-manželom Madony, uznávaným režisérom Guyom Ritchiem. Michaela Kocianová prichádza do Adela Show. Ahoj. Ahoj. No, stoj. Veď ty si patrila k nám, Nie, nepatrila, nikto nerobí zle. Koľko meriaš? 180. 180. Koľko vážiš? 53. Koľko ješ? Jem všetko, tak ako normálni ľudia, tak ako ty. Raňajky o 9, obed o 12, večera o 9. Veľa vecí sme tu rozoberali teda s kamošmi, neviem, či si to počula, hrozne sa chcem dozvedieť, či si teda hlúpa, neviem, ako na to prísť, ale je to asi taký predsudok voči modelkám. Už si sa s tým stretla? Veľa ľudí sa ma to pýtalo, ale nemyslím si, že sú hlúpe, pretože začínajú cestovať veľmi skoro, keď sú mladé. A myslím si, že hlúpy človek by sa nedobojoval niekam vysoko. Ten spot, ktorý sme videli, to je úryvok, kde si teda účinkovala s Judom Lawom, hollywoodskou jednotkou, najväčším sex symbolom. Tam to režíroval Guy Ritchie, teda bývalý Madonin manžel a boli ste spájani v médiách. A bolo to tak? Čo sa písalo, že ste mali spolu Teraz vzťah? čo myslíš? Ten vzťah? Vieš čo, mali sme spolu pracovný vzťah určite. A pracovali sme spolu. To by som asi všetko k tomu povedala. Tam končí tá veta. Tam končí tá veta. Aký bol tvoj začiatok? Ti ešte v 13 poslali do nejakej liahne s ostatnými 13-ročnými modelkami? Ťažký bol, začiatok bol veľmi ťažký. My sme bojovali so Saškom, lebo moja mamina nikdy nechcela, aby som toto robila. Takže bolo také, že hádzanie o zem a sme sa tak prehovárali maminu, tatino so mnou bojoval. Koľko si mala rokov? Mala som 15. Ako ťa objavili? Saško robil casting. Saško je Saško Jány? Áno. Saško Jány. A robil casting v nemenovanom obchode A ty si prišla sama? A ja som tam prišla sama. Dobre, Nie, ja som tam prišla s kamarátkami vlastne. My sme tam prišli niečo kúpiť a tam bolo strašne veľa dievčat. A vtedy mi hovorili, že poď, že ty musíš sa ísť tam ukázať, že si taká suchá, vysoká. No a tak ja som tam išla a Sašo si tam hneď písal, poznačoval a ja, že mne strašne ale odstavajú uši. Ukáž? Tam. Ešte raz ukáž, neviem, či sme to stihli. Dosť, no, však keď sa bude točiť Pán prsteňov, tak už máš skúsenosť. Alebo nejaký avatar. Avatar, na to máš aj výšku. No. Aj tiež by nám všetkým takto uši odstávali. No a ty si myslela, že si pekná, alebo len suchá, vysoká? Nemyslela som si, že som pekná, ja som to už spomínala minule, lebo ja keď som vyrastala, tak moja sestra je staršia. Ona vždycky chodievala von s tými chlapcami ako na sídlisku, kde sme bývali a ona ma nikdy nechcela brať, až proste vždycky to bolo také, že mňa nikto nemá rád, lebo mi hovorili, že som škaredá, vieš. Fakt? No, ja som si minule sa pozerala na fotky, lebo som hľadala fotky do jedného časopisu, keď sme boli malička ako modelky a ja som mi ukazovala aj Saifovi, strašne to začalo. Ja som mala také škaredé dieťa. Čo to znamená škaredé dieťa? Ja hovorím, že teraz som krásna, ale... Ale čo to znamená škaredé dieťa? Neviem, že mi tak odstávali uši, mama dala ostriať nakrátko podľa kýbla a vlastne... Tak ale podľa normálneho alebo značkového kýbla? No to neviem. Tak ale ty nie si úplne, že klasická tuctová krása, preto si aj modelka, lebo tuctové krásy nech idú hrať do Baywatchu, ale ty máš, teda keď môžem ja, máš celkom také výrazné zuby a nemáš úplne štandardný nos, to aj Guy Ritchie teda vyzdvihol, ale spolu to vyzerá veľmi, veľmi pekne. A ty si seba ako hodnotila? Ktoré detaily na sebe si napríklad ty chcela zmeniť v puberte alebo tak? Moje zuby určite.
Chcela som ich meniť. A ich mením. Mám super doktora v New Yorku, ktorý mi s tým pomáha. Mám strojček nočný. Ty máš na noc strojček? Áno. Nemôžem, ja som mala už totiž to, Saško museli sme ho dať dole, lebo som začala pracovať a ono, keď to dáš do pusy, tak ti vlastne tú hornú peru trošku vyzdvihne, takže to robilo také divné afekty v A tiež sa ráno zobudíš tak, že máš tak vyslintano, lebo to sú ten strojček by som práve popravde mala nosiť normálne, že celý deň, lebo to je, že ak hokejisti nosia také tie násadky, aby im nevybili pusu, tak presne takisto to vyzerá, že to vôbec nie je vidno. Len ja keď niekam takto idem, tak to radšej nenosím. Dobre, takže zuby si chcela zmeniť? No a uši. Uši? No a ja som strašne chcela pribrať. Chceš aj teraz? Áno, chcela by som. A to by ti asi zobralo kšefty, nie? A asi ani moc nie. Ja som nikdy nemala problémy s váhou, výškou a vždycky som chcela byť trošku plnšia. A to... Mne sa páčia tie ženy také tak. No, tak, ale ty si tak, len je to v menšom pomere. Tak. To je taká miniatúrna. To je v pohode. Prečo je svet modelingu ťažký, ako sa vždy modelky sťažujú, keď ja mám dojem, že sa tam iba líčite stále? No, ja som Ona modelka nebola inak. No. Bola, nie? Ty si bola tiež s nami predsa. Kde som bola s vami? V Elitke. Ježiš, babi, nebola som s vami. Ale jasné, že si bola. S vami v Elitke. Nie, to bolo, písal sa rok 96, temné obdobie slovenského modelingu. A vtedy som bola v tej súťaži, ale potom som pochopila, že to by som musela teda celý svet presviečať o tom, že len z tohto profilu ma môže brať, na to nikto nemá čas a to myslím, že tam som aj skončila, ale... Možno, keby si sa tomu viac venovala... Možno, ale to... Necháme ty, no. Takže čo je ťažké na tej práci modelky? No, tak u mňa to bolo dosť komplikované to skombinovať so školou. Keďže som robila hotelovú akadémiu v Trenčine, tak som... Ale poďme už rovno k tej práci, že napríklad, keď máš nejaké fotenie, hej, čo je na tom ťažké? Presuny. Sú strašne náročné, keď fotíme v New Yorku a časový posun je tu 6 hodín dopredu, letíme do Paríža a vlastne rovno z letiska ideme do štúdia fotiť, aby sme vyzerali krásne a mali vždycky dobrú náladu, to nejde, však to musíš sama dobre vedieť. Ale všetci sa o teba starajú a sú tebe milí, nie? To aj o teba, ale keď sa ti niečo v živote stane, tak vieš, sú niekedy si dole a hore, vieš, ak sa to hovorí a keď máš zrovna náladu, že ti, neviem, zomrel škrečok alebo čosi, tak vieš. Prepač. Tak ono je to celkovo ťažké fyzicky. Vy neviete, že tie katalógy, ktoré sú v lete vydávané spodné prádlo napríklad, alebo plavky sa fotia v zime, keď je minus 6 stupňov vonku na snehu. A prečo sa to tak robí? Pretože to musia vyretušovať, musia to vytlačiť a musia to dať dokopy, všetko, aby to bolo pripravené na leto a zase opačne, čiže keď je 50 stupňov a fotí sa to niekde v Afrike, tak fotíš kabáty nejaké, je to strašne námahavé a je to strašne námahavé psychicky sme odlúčené od rodiny, vieš, od najbližších známych. V 16 začneme cestovať, nie je to ľahké, veľa dievčat nerozpráva anglicky, ani ja som nerozprávala. Saifa? No, Saifa sa chce opýtať niečo? Divácku otázku len. No. Hanka zo Zelenča sa pýta... Dvíham tu telefóny celý čas. Hanka zo Zelenča. Ahoj, pozdravujem vás, ste fakt super, držím palce. Čo si mala s Bradom Pittom? Teba. Prosím? Čo? Ja som nepočula. Ja som nepočula. Čo si mala s Bradom Pittom? Jeho. Tomu nerozumiem. No akože oni dvaja, ja som sa narodil. To je čudno, že takým dvom pekným ľuďom. Takže si nemala nič s Bradom Pittom. A aký je gaj v posteli? Neviem, to sa musíš spýtať Madony. Nie je blbá. Takže bulvárnu sféru máme uzavretú, ešte teda, aby bola Hanka zo Zelenča spokojná, sa opýtame na drogy, či tam je teda kokain v modelingu. Nie, kokain v žiadnom modelingu, nedávajú nám žiadny catering, ako si všetci myslia. Nedávajú vám catering alebo kokain, či čo? No, ako sa to volá, že catering, kokainový catering, tak... To sa tak volá? No. Že v cateringu je kokain? Nie.
To je jedno, nechaj to tak. Dobre, tak myslím si, že sme si všetky tieto nejaké predsudky zbúrali a myslím si, že túto tvár si zapamätáte, keď budete listovať teda nejaký zahraničný časopis. Podotýkam zahraničný, v tých našich vidíte kadekoho, ale v tých zahraničných uvidíte Mišu Kocianovú, top modelku, ktorá bola dnes hosťom Adela Show. Ďakujem za návštevu. Čau, ahoj. Ahoj.